klaster turizmu Tatranského regiónu, projekt, ktorý spája. Prešovská krajská samospráva sa zapojila do oslav v Bruseli. Leto bude bohaté aj vďaka PSK. Prešovský samosprávny kraj realizuje projekt klaster turizmu Tatranského regiónu. Je zameraný na rozvoj turizmu a spoluprácu subjektov v oblasti cestovného ruchu v štyroch okresoch Levoča, Poprad, Kežmarok a Stará Ľubovňa. V rámci projektu sa vo Vysokých Tatrách konal 12. mája veľtrh cestovného ruchu Expo 2014. Práve tu sa prezentovali subjekty, ktoré sa do projektu zapojili a kooperujú na ňom. Tak malom území, v akom sa nachádzame, jednoducho hovoriť o vzájomnej konkurencii je totálny nezmysel. Tu musíme hovoriť o partnerstve, o spolupráci a práve dnešné stretnutie je o tom, že máme vytvoriť klaster, máme vytvoriť partnerstvo, kde bude komunikovať verejná a súkromná sféra, ktorá spoločnými silami posunie aj cestovný ruch smerom dopredu. Málo kto si ale však uvedomuje, že poskytovateľa služieb cestovného ruchu sú veľmi rôzrody. Sú to súkromní podnikatelia, sú to obce, neziskový sektor a práve spolupráca medzi týmito rôznymi zložkami tu práve nie je tá najlepšia, najideálnejšia. Preto sme sa rozhodli projektom klaster turizmu Tatranského regiónu vlastne nadviazať spoluprácu medzi všetkými partnermi poskytujúcimi vlastne služby v cestovnom ruchu. Počas realizácie projektu sa konali pracovné semináre, kde sa diskutovalo o rozvoji cestovného ruchu, vzájomnej kooperácii, nových aktivitách v turizme. Výsledkom projektu bude stratégia rozvoja turizmu a informačný portál www.vaseta.sk. Aktivitami projektu klaster turizmu Tatranského regiónu sú aj rôznorodé podujatia v regióne a vydanie propagačných materiálov. Sú venované konkrétnym produktom, to znamená, každý, kto príde do Tatranského regiónu, si určite nájde tú svoju šálku kávy. Sú tu materiály vhodné pre cykloturistov, sú to materiály, ktoré hovoria o histórii, kultúre, architektúre a vlastne rôznych podobách, ako tráviť čas v tomto Tatranskom regióne. Musíme zabojovať a minimálne vlastne stiahnuť turistu zo zahraničia smerom na Slovensko a v rámci Slovenska smerom do Tatiera. To je otázka ponúknuť mu kvalitný balík určitých produktov v cestovnom ruchu a to je otázka, ako sa aj podnikateľská sféra, ale aj povedzme tá ostatná nepodnikateľská verejná spoločnými silami dohodu na tých produktoch, ktoré môžu ponúknuť. Projekt klaster Tatranského regiónu sa realizuje v rámci prioritnej osy posilnenie kultúrneho potenciálu regiónov a infraštruktúra cestovného ruchu, opatrenie, podpora a rozvoj infraštruktúry cestovného ruchu. Projekt je spolufinancovaný Európskou úniou vo výške 85% z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, vo výške 10% zo štátneho rozpočtu a 5% prispel z rozpočtu Prešovský samosprávny kraj. Celková suma projektu je takmer 300 000 eur. V rámci oslav 10. výročia vstupu Slovenska do Európskej únie sa v Bruseli 3. mája konalo kultúrno-spoločenské podujatie, ku ktorému prispeli Prešovský samosprávny kraj. Najznámejšia postava Bruselu, cikajúci chlapček Manneken Pis, bol oblečený do slovenského kroja. Bohatý popoludnejší program slovenských tradícií v belgickej metropole spestril folklórny súbor Sabinovčan. Pripomíname si 10. výročie Slovenskej republiky, ktorá vstúpila do Európskej únie. Boli sme nový členský štát. Momentálne už sa necítime ako nový členský štát a obliekli sme malého chlapčeka piškajúceho do nášho kroja, detvianského kroja. V programe oslav vstupu Slovenska do Európskej únie nechýbali ukážky ľudových remesiel a ochutnávky slovenských špecialít. A záujem bol veľký aj zo strany turistov, keďže Brusel je metropolitným mestom. 10 rokov, čo sme v Únii, sa veľa podarilo. Boli aj komplikácie samozrejme. Naše zastúpenie už je tu viac ako 10 rokov v Bruseli. Dnešným podujatím, kde vystupuje aj folklórny súbor Sabinovčan, sme ukázali bruselskej belgickej spoločnosti, že naozaj máme tradície, ale priniesli sme aj nové veci, ako aj nové produkty, ktoré vznikajú v našom kraji. Popradský čaj, ktorý naozaj chutil všetkým tým, ktorí sa tu objavili. Bola tu nejaká tisícka ľudí a myslím si, že podujatie malo veľký úspech. Vyššie územné celky Bratislava, Nitra, Trenčín, Žilina, Košice a Prešov v stánkoch prezentovali jedinečné lokality a atrakcie svojich regiónov.
Ďalšou komisiou, ktorá sa vykreovala po novembrových regionálnych voľbách 2013 pri zastupiteľstve Prešovského samosprávneho kraja, je komisia územného plánovania, ochrany a tvorby životného prostredia. Aké sú jej zámery v tomto volebnom období? Komisia sa bude zaoberať územným plánom, pretože Prešovský samosprávny kraj má vyhlásené oznámenie o obstarávaní doplnku k vyššieho územného celku Prešovského samosprávneho kraja, teda bývalý vojenský obvod Javorina, a samozrejme je vyhlásené obstarávanie aj na územný plán Prešovského samosprávneho kraja, takže k týmto dokumentom dvom komisia bude zaujímať stanoviska, teda k námietkám, pripomienkám. Okrem toho bude komisia riešiť témy, ktoré vzniknú počas rokovaní krajského parlamentu a tie, ktoré prinesie čas a potreby PSK. Samotný územný plán Prešovského samosprávneho kraja je strategickým dokumentom a práca na ňom je dlhodobá a náročná. Je to dokument, vlastne, v ktorom je zakomponované to, čo v danom kraji sa bude môcť rozvíjať, bude sa môcť stávať, bude sa môcť budovať. To znamená, že či tam budú priemyselné parky, či tam budú výstavby rodinných domov, cesty. Takže z tohto pohľadu je to veľmi dôležitý dokument. Prikladám tomu veľký význam. Na komisii sme tiež rozhodli, alebo teda sme odporúčili, aby oddelenie územného plánovania prerokovalo v jednotlivých okresoch tento doplnok. To znamená, že aby tí starostovia v tých jednotlivých okresoch mohli pripomienkovať, aby teda ten dokument nebol robený o nich bez nich. O rozvoji cestovného ruchu už v aktuálnom vydaní magazínu PSK reč bola. Do tejto témy má čo povedať aj Komisia regionálneho rozvoja a cestovného ruchu pri zastupiteľstve PSK. Regionálny rozvoj patrí medzi významné kompetencie krajskej samosprávy. Našou snahou bude, aby sme prerokovali všetky tie závažné dokumenty, ktoré budú hovoriť o novom plánovacom období, čo sa týka európskych fondov, na čo vlastne tie finančné prostriedky v našom kraji sa využijú. Takže tie dokumenty sa robia síce v hlavnom meste Slovenska, Bratislave, ale je tam aj významná pozícia krajov a určite aj úloha Prešovského samosprávneho kraja je podstatná pre to, kam usmerniť tieto finančné prostriedky. Zámerom komisie je venovať sa systematicky problematike cyklotrás, tak aby bol kraj cyklotrasami celý prepojený a stal sa súčasťou európskej siete cyklochodníkov. Snahou bude na tento zámer využívať zdroje EÚ. Cyklotrasy sú zároveň aj jedným z prvkov rozvoja cestovného ruchu. My tie cyklotrasy vnímame nielen to, že môžu ísť ľudia, ktorí bicyklujú po týchto trasách, ale je to aj na prechádzky pre ľudí, je to aj na korčule pre mládež, ale aj pre dospelákov. No a v zime sa to dá využiť zase ako na bežeckej trate. Čo sa týka cestovného ruchu, sme región, v ktorom je dosť pamiatok, je dosť miest pre turistov, aby ho navštívili. Aj tým, že máme aj vodu, máme aj hory, máme v podstate hodne pamiatok v rámci UNESCO, ktoré turisti môžu navštíviť. Takže chceli by sme to ďalej prezentovať smerom do verejnosti, do zahraničia. V priestoroch spojenej školy na ulici Ľudmily Podjavorinskej v Prešove sa konalo v dňoch 6. a 7. mája celoštátne finále technickej olympiády. Je to súťaž určená žiakom 8. a 9. ročníka základných škôl a 3. a 4. ročníka 8-ročných gymnázií v Slovenskej republike. Svojim obsahom motivuje žiakov k tvorivej činnosti. Súťaž má teoretickú a praktickú časť. Úlohou finalistov bolo zostrojiť podľa návodu a nákresu funkčnú kušu. Víťazmi technickej olympiády sa stali Damian Jalakša a Roman Lenčeš z Prievidze. Hrad Kežmarok otvoril 11. mája letnú turistickú sezónu. Na návštevníkov čakali ukážky ľudových remesiel, tvorivé dielne pre deti, vystúpenia folklórnych skupín, jazda na koni a ďalšie atrakcie. Hradné dámy previedli návštevníkov hradnými expozíciami. V rámci občerstvenia mohli návštevníci ochutnať aj stredovekú kuchyňu. Vás chceme touto správou inšpirovať a pozvať k návšteve stredovekého hradu, ktorý sa nachádza v centre historického mesta Kežmarok.
Pod názvom projektu IBB Region sa dáva mladým ľuďom zo štyroch regiónov možnosť neformálneho vzdelávania na regionálnych zastúpeniach v Bruseli, a to vo forme trojmesačných stáží a dvojtýždenných pobytov. Cieľom projektu je vyslať 80 mladých ľudí z regiónov do Bruselu v časovom rozmedzi 24 mesiacov. Projekt je určený pre ľudí od 18 do 30 rokov. Partnerské regióny chcú poskytnúť mladým ľuďom svoju platformu spolupráce, ktorá je vytvorená medzi ich zastúpeniami a ktorá bude unikátnym priestorom a zdrojom príležitostí pre neformálne vzdelávanie. Záujemcovia o tieto aktivity sa už môžu registrovať cez web stránku, kde online vyplnia formulár. Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska na základe pozitívnych ohlasov z minulého roka pripravila aj tento rok počas letných mesiacov zaujímavú aktivitu, ktorá má podporiť cestovanie v našom regióne. Základným pilierom letných aktivít KOCR bude veľká letná turistická súťaž s názvom Objavujeme Prešovský kraj. Vytipovali sme 222 lokalít alebo rôznych atraktivít, ktoré vlastne navrhujeme našim obyvateľom, ale vlastne aj návštevníkom z iných krajov navštíviť. Podmienkou súťaže je vlastne odfotiť sa na danom mieste. Počas súťaže objavíte prírodné, kultúrne a historické atraktivity, ale aj konkrétnych remeselníkov a ich kreatívne dielne. Súťažiaci, ktorý získa najviac bodov za návštevu týchto miest a zhotoví fotografiu alebo video seba na týchto kontrolných bodoch, splní základnú podmienku súťaže. Každý tento bod má svoje bodové ohodnotenie, takto vlastne budeme vedieť, vyhodnotiť, kto najviac v rámci celého leta cestoval po Prešovskom kraji. Nakoľko chceme sa zamerať aj na podporu cykloturistiky, pokiaľ na fotke bude zjavné, že turista sa premiestňoval pomocou bicykla, tak počet bude dvojnásobný. Foto-video súťaž bude trvať od 15. júna do 15. septembra 2014 a vyhodnotenie prebehne na oslavách Svetového dňa cestovného ruchu. Zoznam kontrolných bodov, ako aj presné pravidlá, nájdete na facebookovom profile, ako aj na webovej stránke Krajskej organizácie cestovného ruchu.